V 24. kole 4. ligy Juhovýchod sa na ihrisku 5. Čermánskeho futbalového klubu predstavil celok z dolnej polovice tabuľky Váhovce. Domáci hnaní vetrom v chrbte sa ujali vedenia už v 5. minúte, keď sa po centri z pravej strany dostala napokon lopta k Marcelovi Kurejovi a ten efekt neskóroval. O 10 minút viedol ČFK 2-0, keď po strele Kureja a prihrávke Budaja poslal loptu do siete kapitán Ľubor Serenčeš. Ten istý hráč mohol v 39. minúte zvýšiť vedenie, no z penálty trafil iba spojnicu brány hostí. V úvode druhého polčasu nebezpečne vystrelil z trestného kopu Váhovčan Kiška a v 66. minúte si strelecký pokus zopakoval, no tentokrát úspešnejšie. Hostia znížili na rozdiel gólu a keď v závere Bisak s Kurejom ďalší gól domácich nepridali, skóre 2-1 sa nezmenilo. Čermánsky futbalový klub tak ukončil sériu 3 kôl bez víťazstva.